Milá Vicky, mám problém. Už od základnej školy onanujem. Veľmi ma to trápi a bojím sa, že to bude mať nejaké následky. Budem mať niekedy vlastné deti? Nájdem si chlapa? Nevyhodia ma zo školy? Čakám tvoju radu, Kiki. Milá Kiki, masturbácia, sebaukájanie je javom veľmi častým počas dospievania. Z listu som nepochopila, koľko máš rokov, ale predpokladám, že pohlavný styk si ešte nemala. Podľa rôznych štatistík veľká väčšina dospievajúcich chlapcov a dievčat určitý čas v priebehu dospievania masturbuje. Spočiatku prevláda zvedavosť, neskôr sa činnosť fixuje, lebo je spojená s príjemnými pocitmi. Nevedie k nejakým trvalým škodám a nemá za následok neskoršiu sterilitu, ktorej sa obávaš. Pocity viny však nemožno vylúčiť, ba niekedy je permanentne prítomný. Frekvencia sebaukájania s postupným pohlavným vyzrievaním a dospievaním mladého organizmu klesá a napokon, vo väčšine prípadov, prestáva. Je to však aj otázka vôle a ovládania sa. A tak u niektorých osôb sebaukájanie trvá aj dlhší čas, ba i v dospelosti. Častejšie je to pri nemožnosti plného pohlavného života, nedostatku času alebo príležitostí k vyjadreniu národnej sebarealizácie v adekvátnom štátoprávnom usporiadaní alebo u osôb, ktoré si nenašli partnera v manželstve. Potom už treba tento problém riešiť spolu s psychológom alebo psychiatrom. Odporúčam ti, aby si zmenila životosprávu. Venuj sa pravidelnej fyzickej i psychickej aktivite. Popros rodičov, aby ti kúpili psíka alebo mačičku. Začni hoď so športovou činnosťou. Ak ti nepomôže ani psychohygiena, nájdi si nejakého slušného chlapca a veruj sa mu. Za masturbáciu ťa zo školy nemôžu vyhodiť a chlapcov je na Slovensku dosť. Verím, že aj ty nájdeš vlastnú identitu a tvoja potreba sebaukájania prirodzeným spôsobom odumrie. Hore hlavy, tvoja Vicky. Milá Vicky, neviem, či si na mňa ešte pamätáš, písala som ti pred pol rokom. Volám sa Kiki a mám problém. Tvoja rada mi veľmi pomohla, preto som sa opäť obrátila na teba, milá Vicky. Mala si pravdu. Mama mi kúpila psíka. Našla som si chlapca, aj vlastnú identitu a moja potreba sebaukájania prirodzeným spôsobom odumrela. Bol to môj prvý chlapec a ja jeho prvé dievča. Chodila som s ním 5 mesiacov a myslela som si, že ho veľmi milujem. Ten chlapec má však veľkú chybu. Je o rok mladší a mám ho tak v moci, že s ním môžem robiť len čo chcem. Viem, že je to odo mňa surové, ale keď on je taký nevýrazný. Prečo som sa zoznámila s jeho otcom? Vlastne zoznámil ma s ním môj chlapec. A stalo sa, čo sa stať nemalo. Som tehotná. Problém je však v tom, že neviem, s ktorým. Už viem, že som sa správala hlúpo, ani jeden z nich o tom zatiaľ nevie. Dlho to však už neutajím a budem musieť všetko vysvetliť. Najviac sa bojím o mamu. Naši sa rozviedli, keď som mala 10 rokov. Dôvod bol jednoduchý. Otec, zarytý abstinent, neznášal, keď si mama občas vypila. Bojím sa, že keď sa mama dozvie o mojom probléme, opäť podľahne alkoholu. Chcem zostať sama. Veď ako by som si mohla jedného z nich zobrať za manžela? Za každé slovíčko podpory či kritiky vopred ďakujem. Kiki. Kiki, keby si bola žila len s jedným partnerom, pravdepodobne by si sa zaradila do šíku šťastných, tehotných mladúch a všetko by bolo relatívne v poriadku. Užívala si však život a teraz musíš niesť následky. Čo je však smutné, nie len ty, ale predovšetkým ten malý tvor, ktorý sa na svet nepýtal. Ako ten k tomu príde vyštartovať takto do života? Kiki, nie je to hrdinstvo na správnom mieste. Ak chceš zostať sama s dieťaťom, keď si už vstúpila do sveta dospelákov, skús sa tak aj správať. Konaj tak, aby predovšetkým tvoje dieťa malo vytvorené najlepšie podmienky. Krvnou skúškou sa dá zistiť pravdepodobnosť otca. Postav sa tvárou v tvár vzniknutej situácii a správaj sa ako matka, nie ako rozmaznaná študentka, ktorá z dlhej chvíle privedie na svet nového človeka. Tvoja Vicky. Milá Vicky, ďakujem ti za radu. Pochopila som, že máš pravdu a konala som zodpovedne. Všetkých som ušetrila. Nikto sa nedozvedel, že som bola tehotná. Som ti vďačná, najmä kvôli mame. Má to ťažké, chudera. Nedávno si našla partnera a po krátkej známosti sa vzali. Môj nový otec má 26 rokov a je od mami o 7 rokov mladší. Ani on nesúhlasil s maminým pitím alkoholu a tak mama išla na liečenie.
Iste si domyslíš, ako to medzi mnou a očimom dopadlo. Ale teraz nie som tehotná, neboj sa. Poslúchla som tvoje rady, používam antikoncepciu, môj problém je morálny. Cítim sa strašne previnilo. Mama je už doma z liečenia a ja si robím starosti, ako jej to máme vysvetliť, aby opäť neprepadla alkoholu. Navštívila som vlastného otca, ktorý mi poradil, aby som očima zažalovala. Mám 16 rokov a pomýšľam na samovraždu. Diky, čo mám robiť? Kiki. Milá Kiki, z listu som nepochopila, ako sa vlastne tvoj vzťah s očima vyvinul do dnešnej podoby. To chceš svojej matke vysvetliť, že sa milujete s jej manželom a požiadať ju, aby vám neprekážala v láske? Skončí to s očimom čím skôr, okamžite. Ak spácháš samovraždu, tvoja matka určite neprestane piť. Milá Vicky, samovraždu som nespáchala, matka nič nevie, s očimom som skončila. Poslúchla som ťa, verím, že budeš so mnou spokojná. Očimovi som pohrozila, že ho zažalujem a on nás opustil. Naposledy písal z Austrálie. Je nám smutno, ale to prejde. Hlavná vec, že mama neprepadla alkoholu. Milá Vicky, mám problém. Zamiloval sa do mňa náš telocvikár na lyžiarskom zájazde, ale pokračujeme aj v Bratislave. Obaja sa cítime previnilo. Tvrdí, že je šťastne ženatý, ale jebal by, ak si sel. Najradšej to má postojačky v nejakej pasáži. Ani neviem, či má radšej mňa, alebo pasáže. Zdá sa mi, že najviac miluje Liga pasáž. Večer po skončení kina. V kine ma rozbabre prstami a vonku ma oprie o múr fufňačík. Inak je to však veľmi morálne založený človek katolíckeho vierovyznania a hrozne trpí, keď si spomenie pri jebačke, že klame svoju manželku. So mnou. V Liga pasáži. Potom mi vynadá, lebo jeho žene nesiaham ani po pety. Tak to hovorí. A pláče. Je mi ho ľúto. Bojím sa, že onedlho prepadne o alkoholu. Už ma to ani nebaví, ale musím podržať, lebo by ma dal vyhodiť zo školy. Má na to právo? Mala som ho celkom rada, kým som nespoznala ženu, ktorú s ním podvádzam. Rozhodli sme sa, že to budeme riešiť čestne a otvorene. Predstavil ma svojej žene a ku všetkému sme sa aj priznali. Dúfam, že si som dosť spokojná, milá Vicky. Jeho žena je úžasná, všetko nám odpustila. Fúfňačík mal pravdu, nesiaha mi ani po pety. Zachovala sa skutočne fantasticky, urobila večeru, ako si skvelú čínu, šampus, koniak a tak. Dojala ma moja krásna Mimi. Keď ma presvedčovala, že nemusím mať výčitky svedomia, normálne som sa rozplakala. Pohoda je slabé slovo. Náš partner sa od radosti do nemoty opil, lebo vôbec nedúfal, že si tak skvele porozumieme a jeho manželka ma utešovala. Hladkala ma, boskávala. Nikdy v živote žiaden muž nebol ku mne taký nežný. Až do rána. Iste si domyslíš, ako to dopadlo. Jednoducho zamilovala som sa. Imponuje mi jej plachosť a úprimnosť, stala sa mojim vzorom. A čo je na tom najhoršie? Od tej noci na ňu dennodenne musím myslieť. Keď som sama, predstavujem si, ako sa spolu rozprávame. Tajne obdivujem jej dobrácké oči a prívetivé slova. Raz sme sa stretli, náhodou, a ja som cítila, ako sa mi trasie hlas podľa moju kolena. Mala som pred ňou akýsi rešpekt. Cítila som sa menej cenná. Chcela som sa porozprávať, ale nevydala som zo seba ani hláska. Porad mi, ako sa mám odpútať od tejto nevšednej ženy. Dúfala som, že mi pomôže láska k Oskárovi, ale včera som ho pristihla z inflagranty s vlastnou mamou. Mama stála pri sporáku v krátkej zásterke, bez nohavičiek, robila palacinky a Oskar kľačal za ňou a jazykom... Nemôžem to ani vysloviť, nemôžem na to ani myslieť. Začína mamu nenávidieť, je to hrozné. Povedala som jej, že Oskara milujem a odvtedy sa vôbec nerozprávame. Žiarlim na vlastnú matku a ona žiarli na mňa. Keby sa s Oskarom milovala aspoň normálne ako ja, a nie je to zvrátenosť? Moja mama opäť začala piť. Čuduješ sa, že som zúfala? Milá Vicky, nie je to utrpenie trestom za onanovanie? Kiki. Milá Kiki. O svojom poslednom liste si nastolila niekoľko závažných problémov. Začnem od konca, lebo ak sa nemýlim, všetky tvoje dnešné i zajtrajšie problémy súvisia s onanilou.
už mnohokrát som sa zaoberala masturbáciou a je mi jasné, že sa k nej budem vrácať znova a znova. V období, keď mladý človek už pociťuje sexuálnu potrebu, ale psychicky ešte nevyzeral pre partnerský vzťah, je onania tým najlepším prostriedkom, ako silné sexuálne napätie oslabiť. Pokiaľ si pri onanii dievča, žena, nezavádza nejaké predmety hlboko do pošvy, nemôže získať infekciu a inak poškodiť rodidlá. Preto samotná onania nemá negatívny vplyv na budúce materstvo. A pokiaľ ide o AIDS alebo inú pohlavnú chorobu, pri onanii má človek 100% istotu, že sa nenakazí. Je veľkým nešťastím, keď sa dospievajúcemu dievčaťu dostane do rúk literatúra, ktorá onaniu zatracuje a pokladajú za seba poškodzujúcu. V mladom človeku vyvoláva neopodstatnené pocity viny a hanby, že robí niečo strašné, zakázané a zvrátené. Tvoje obviňovanie matky zo zvrátenosti možno použiť ako výstražný príklad nesprávne chápanej onánie. Nemáš jej čo vyčítať. Za ideálny sexuálny vzťah možno považovať ten, kde sa obaja snažia o vzájomné uspokojenie, aby nielen oni sami, ale aj partner dosiahol vyvrcholenie orgazmus. Tebe vyhovuje pri milovaní s Oskárom klasická poloha, ale tvoja matka a Oskár ako skúsenejšia dvojica vedia, že k pohlavnému uspokojeniu ženy a muža nemusí dôjsť s plynutím oboch pohlaví. Rovnako je príjemné, ba pre niektoré ženy oveľa príjemnejšie, dráždenie rukou či ústami. Mimokoitálne zážitky patria k sexualite a pokiaľ tvojej matke a Oskárovi vyhovujú, nesmieš ich pokladať za nevhodné, nemorálne či nenormálne. Nemusíš sa hanbiť ani za svoj vzťah k manželke tvojho telocvikára, ale som rada, že sa to už vďaka Oskárovi skončilo. Je azda naša sexualita niečo špinavé a nedôstojné, či čo? O tom, že máme tvrdú stolicu, sme schopní povedať hocikomu, ale priznať sa, že máme nejaký intimný život, ktorého súčasťou je sex, to je často nad naše síly. Za iné by si sa mal hanbiť. Keďže nepíšeš, ako dlho žije Oskar s tvojou matkou, či je to tvoj nový otčin alebo iba matkin druh, koľko má rokov, ako vznikol váš vzťah a tak ďalej, rada by som sa s tebou stretla osobne. Inak sa tvoje hrozivo narastajúce problémy so sexom a morálkou nevyriešia. Urči si termín a miesto stretnutia, Kiki. Tvoja, Vicky. Milá Vicky, Oskar žije s nami už skoro 2 roky, ale milujeme sa podstatne kratšiu dobu. Od mojich 17. narodenín. Nikto mi neprišiel gratulovať, bola som taká osamelá. Keď som sa okúpala a vyšla z vane, ľahla som si nahá na posteľ. Od toho času cítim k Oskárovi určitú lásku. Chodím s ním na prechádzky do blízkeho lesa, kde sme už styk niekoľkokrát opakovali. Nie, že by mi tento spôsob nevyhovoval, ale mám strach z nežiadúceho tehotenstva. S Oskárom som poprvýkrát v živote zažila orgazmus. Do tých časom ten slastný pocit vôbec nepoznala a vyskúšala som už všetky známe polohy, v tom mi radiť nemusíš. Keď mama zistila, že sa s Oskarom milujem aj ja, chcela ho dať vykastrovať. Našťastie otec bol proti tomu, lebo Oskar má skvelý rodokmeň a môže mať veľa ušľachtilých potomkov. Poradil mi však, aby som ho dala pre istotu sterilizovať. Čo mám robiť, Vicky? Mám ho dať sterilizovať? Alebo sa mám dať sterilizovať ja? Oskar je môj. Mama mi ho kúpila podľa tvojej rady vtedy, keď som mala ten problém s onanovaním. S nikým sa nebudem o ňo deliť, ani s vlastnou matkou. Aj keby mala opäť prepadnúť alkoholu, čakám na tvoju odpoveď, tvoja Kiki. Kiki, veľmi som sa v tebe sklamala. Obcovanie so zvieratami je ťažká anomália. Prieči sa prírodným zákonom, kde sa druhy nemiešajú. Pre niektorých ľudí je obcovanie so zvieratami spôsob, ako vybočiť zo životného stereotypu. To sú však už jednoznačne psychopatické osobnosti. Našťastie sú takéto zvrhlosti len témou primitívnych a patologických pornografických filmov, ktorých distribúciu zásadne odsudzujem. Ak máš v sebe aspoň troška vôle a myslíš si, že dokážeš vlastnými silami skončiť s nezmyselným a chorým vzťahom k Oskárovi, urob tak okamžite. Hoci aj tým, že ho predáš. Ak však cítiš, že to nie je v tvojich silách, pozbieraj odvahu a choď čo najskôr k lekárovi, psychiatrovi. Možno zostane tvoje extempore len zlým snom, na ktorý časom zabudneš. Otehotnieť so psom nemôžeš, lebo ako som už uviedla, v prírode sa druhy nemiešajú. To znamená, že pohlavné bunky rôznych druhov nemôžu splynúť.
Nemusíš teda dať sterilizovať ani Oskára, ani seba. Ja tušila som, že si taká hlúpa. Vicky. Milá Vicky, opäť som ťa posluchla. Nikoho som nedala sterilizovať. Išla som radšej k psychiatrovi, ako si mi poradila. Psychiater ma však poslal ku gynekológovi. Mala si pravdu. Onania nevedie k sterilite. Som tretí mesiac tehotná. Oskarovo dieťa si chcem nechať za každú cenu. Kto vie, na koho sa bude podobať. Robím si však starosti, ako to mám matke vysvetliť, aby znova neprepadla alkoholu. Radila som sa so svojím vlastným otcom, ale on mi poradil, aby som sa obratila na teba, že ty vieš najlepšie, čo v takýchto prípadoch robiť. Kiki. Kiki. Tvoj otec ti dal prazvláštnu radu. Ako by sa tým mohol zbaviť akejkoľvek zodpovednosti v tvojom prípade. Vôbec som nepochopila, prečo ani jedinú vetu nevenuješ aspoň malej ľútosti nad tým, čo sa stalo, ale dobre som pochopila, že si štenia. Že si štenia nenecháš. Teda, že si to štenia chceš nechať a hľadáš len cestu, ako to šetrne povedať mame. Tak na túto jedinú otázku ti môžem odpovedať rovno, že nejaký spôsob, ktorým máme Jobovú zväzť oznámiš, nemôže byť dostatočne šetrný, aby to nebola pre ňu rána. V tom zmysle mi tvoja obava, že mama opäť prepadne alkoholu, pripadá nečakane útlocitná. Na to si mala myslieť Veru skôr. Prepáč, že som ťa nepodržala, ba ani som ťa nepoľutovala. Aby si vedela, hnevám sa. Nech to budeš obracať z ktorejkoľvek strany. Nezostáva nič iné, len povedať máme pravdu hneď a priamo. Ušetríš si trápne vysvetľovanie, prečo sa dieťa tak nápadne podobá na Oskara. Dúfam, že nebude po tebe. Nepredlžuj umelo nenormálnu situáciu. Tvojou prvoradou povinnosťou je teraz, s ohľadom na budúceho živočíka, myslieť na to, ako mu zabezpečiť zázemie, do ktorého sa narodí. Milá Vicky, včera som šťastne porodila. Môj psohlavec je najkrajší na svete. Nemôžeš ma navštíviť? Moja mama žiaľ opäť prepadla alkoholu a Oskára nechcú pustiť ani na vratnicu. Chcela by som sa ti poďakovať. Osobne. Za všetko. A potrebujem tvoju radu. Mám problém. O 3 mesiace ma čaká maturita. Čo mám robiť? Nevyhodia ma zo školy? Drahá Vicky, ja sa cítim taká osamelá. Nemohla by si robiť malému Oskárovi krstnú matku? Je naozaj veľmi milý, bystrý. Počúvaj, počúvaj. Tvoja Kiki.